ďalšie produkty, o ktorých by som chcel porozprávať, sú si strašne podobné. Spartan, Viking a Titan. Sú si veľmi podobné, len je tam sú mierne rozdiely v zložkách. Pokiaľ človek nemá problém s naberávaním nejakej hrubej svalovej hmoty s miernou retenciou vody, tak vlastne Titan je pre vás skvelý na nabáranie veľkej svalovej hmoty, masy a zvyšovanie nejakej brutálnej svalovej sily. Takže toto je pre ľudí, by som skôr povedal, ktorí ťažko naberajú, majú problém pridať vo všeobecnosti. Potom je Viking a o tom by som chcel povedať ja konkrétne niečo, nie len ako vo všeobecnosti, ale kvôli tomu, že ho momentálne užívam už 10 dní a som proste unesený z tohto produktu, je to úplne skvelé. Vôbec som to nečakal, keď mám byť úprimný, že to bude takto úžasne fungovať, ale všetko, čo tu na tom píše, sedí. Bral som to 5 dní, už po 5 dňoch som cítil svalový nárast, videl som zmenu v svalovej plasticite, v žilnatosti. Prešlo 10 dní a mám hore 2,5-3 kg telesnej váhy vlastne ráno na lačno, takže tá váha je reálna. A môžem iba odporučiť. Maximálne prekvapený a veľmi spokojný s týmto produktom. Ďalší je Spartan, oni sú v podstate z tej stejnej rodiny. Podobný Titánu, podobný Vikingu na naberanie čistej svalovej hmoty a naberanie svalovej sily. Takže všetky tieto produkty sa používajú v rozmedzi 2 až 3 tabliet denne po dobu 4 týždňov alebo mesiaca a potom po týchto všetkých produktoch je nutné PCT kvôli tomu, ako som už predtým podotkol, že vlastne sa vykývajú tie hormóny do určitej miery a vlastne to PCT tie hormóny potom užívanie toho prohormónu upravia. Keď chcete vlastne naväzovať nejaké tie kúry z prohormónu cez PCT a naspäť na prohormón, to PCT je strašne dôležité, veľa ľudí to zanedbáva a ja by som to nepodceňoval. Určite by som urobil to PCT kvôli tomu, aby sa tie receptory prečistili, aby sa to telo pripravilo znova na tú ďalšiu kúru toho prohormónu. Takže Spartan, Titan, Viking.